Ahojte, volám sa Ďoďo Marčin a som študentom masmediálnych štúdií na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove. A toto je moja farnosť. Ale predtým pôjdeme do Vatikánu. Pán ma vyvolil a dal mi úlohu. Pásť jeho baránky. Kto sú moje baránky a nad kým mi bola zverená moc Najvyššieho? Vatikán, kúrie, baziliky, katedrály, symboly cirkvi. Ale čo je cirkev a ako ju obnoviť v Božom učení? Dennodenná situácia vo svete a strasti cirkvi ma nútia zamýšľať sa nad týmito otázkami. Silu a inšpiráciu nachádzam v príklade solúnskych bratov, ktorí pôsobili na Veľkej Morave. Konštantín a Metod s odvahou budovali Božiu cirkev, ktorá pretrvala až dodnes. Aká je súčasná cirkev, vystavaná na cyrilometodskej tradícii? Cirkev je predovšetkým spoločenstvo, farnosť. Farnosť, ktorých je v Košickej arcidiecéze viac ako 200. Napriek vysokému počtu je jedna farnosť iná ako ostatné. Farnosť Bardejovského dekanátu obetovania Panny Márie v Kobylách. Kobylská farnosť je farnosť starobylá. Písomne je doložená z roku 1325. Dnes táto farnosť sa skladá z troch obcí. Materská obec Kobyly a filiálne obce Kľušov a Janovce. Farský kostol v Kobylách je zasvetený sviatku obetovania Panny Márie. Filiálny kostol v Kľušove je zasvetený slovanským vierozvestom svätým Cyrilovi a Metodovi, ktorých rok práve prebieha. Ale pôvodný kostol bol zasvetený svätému Martinovi biskupovi. Kostol na filiálke v Janovciach je dnes zasvetený Božskému srdcu Ježišovmu a predtým tam bol starý kostol zasvetený všetkým svätým. Všetky kostoly vo všetkých troch dedinách sú konsekrované otcami biskupmi. Spolu v týchto troch obciach žije vyše 2000 obyvateľov, väčšinou rímskokatolíci, ale žijú tu aj bratia gréckokatolíci, pravoslávni a evanjelickí veriaci. V rokoch 1987 až 1998 bolo vo farnosti vysvetených 10 kňazov a z filiálnych obcí pochádza aj 9 rehoľných sestier. Farnosť v dnešných časoch žije bohatým životom. Máme rúžencové bratstvo, bratstvo Božského srdca Ježišovho, modlitby otcov, modlitby matiek, misijný klub. Okrem týchto aktivít majú veriaci z farnosti možnosť stretnúť sa aj počas biblického spoločenstva raz týždenne, či na večeradle vždy v prvú sobotu mesiaca. Pomyselným vrcholom aktivít biblického stretnutia je biblická súťaž rodín, konajúca sa vo veľkonočnom období na miestnej fare. Deťom a mladým z farnosti nie je ľahostajný ani osud vrstovníkov z krajín tretieho sveta, ktorým každoročne počas vianočného obdobia pomáhajú prostredníctvom koledovania dobrej noviny. Odmenou a zadosť učinením bol pre nich najmä minulý rok, kedy svojou dobrovoľníckou činnosťou vyzbierali pre africké deti najviac finančných prostriedkov z celej Košickej arcidiecézy, a to najmä vďaka otvorenosti a štedrosti veriacich. V minulosti sa na území farnosti konali aj misie ako prostriedok prehlbenia a obnovenia viery. Farské misie viedli otcovia redemptoristi. Farský úrad každoročne organizuje farské púte na miesta vzácne a významné pre každého praktizujúceho kresťana. Veriaci tak mali možnosť prostredníctvom farských pútí spoznať napríklad Lurdy, Rím alebo Fatimu. Arcidiecézna pešia púť do Gaboltova neobchádza ani našu farnosť. Polovica júla je neodmysliteľne spätá s putovaním celej farnosti za škapuliarskou Pannou Máriou. Medzi špecifika farnosti patrí aj slávenie svätej omše v prírode ako poďakovanie za dary zeme. Cirkev. To nie sú len kňazi, rehoľné sestry, biskupy, kardináli a pápež. Ale cirkev, to je každý z nás. Živé spoločenstvo, živá farnosť je nádejou pre tento svet. Zotrvajte v Božej láske,
a Božia láska bude s vami. Žehnám vám a prosím vás o modlitby. Potrebujem to.